Čítam vianočný adventný kalendár. Toto sú všetky veci, ktoré si tam Stelinka počas 24 dní nájde. A mimochodom je pol jednej v noci, ak by vás to náhodou zaujímalo. Dobré ránko! Dobré ránko! Ideš si najprv čokoládku? Nie, mám zvieratko. Ale možno tento, nebude... Tento rok možno nebudú zvieratka. A možno budú, ale nie v každom. Tak sa poď pozrieť do prvého, dobre? Jednotka. Ahoj, choď mi pomôcť. Takže kalendárik. Ten čas, ale krásne naplnený. Tuto nám chýbalo jedno vrecuško, pretože Stelinka ho minulý rok roztrhla. A už som nezohnala presne takéto isté balíčky. No tam, lebo tam je dobré svetlo. To je tasmánsky diabol. A ešte tam niečo máš? Niečo tu je. Wow. Musíš vyrobiť do rok novú balu. Čo si jej s tým trochu nepomohol? Čiže ona to už šmatla, veď som nestihol. Tasmánsky diabol sa volá. A máš tam aj nálepky, to je super, že? A teraz ešte? Kalendárik. Od babiny kalendárik. Dneska je vlogmas? Áno! Tak vítajte. Vítajte. Ja. To sme dostali od baby Marty. Idem jednotku. Ideš jednotku, kde je? Kde je? Yes. Tatínko ti pomôže, to sa tak musí tak vylúpnuť. A teraz si to môžeš otvoriť. Takto, počkaj. Tak, s palčekom. Tak. No, a teraz musíš zase zo spodu ho vylúpnuť. Tak. Kto tam je? Pozri sa z druhej strany. To je preca... Vláčik! Áno, lokomotíva. A čo by to mal byť tento, nemal? Veď Chase. Ukáž? Nie, toto je Chase. To je Chase, ale na čokoládke je vláčik. No tak to budú veľmi pestré Vianoce tento rok, však? No a tu už sa vo veľkom vyškrabáva, lebo v nálepkách, lol. To není Quimby. Nebude to Quimby? Nie. Není to. Á, asi to nebude ona. Á, toto je ona. Možno, no. Sme tam mali zase tú nálepku, čo musíte vyškrabať, aby sa vám tam objavila. Táto není to Quimby. Nebude to asi Quimby. A ešte aké tam máš, ukáž? Aha. A tuto mám vám. Tuto sme vybrali, áno, z vajíčka. Tak, tatino, počas týchto dní je so Stelinkou asi tak pol hodinu. Tak si užívajú spoločný čas. A teraz si vlastne rozbalovali ďalšiu lol. Máme tam Miss Swag, ktorá má inak také isté body ako... Náš tatínko. Ja som mala včera polepené nechty a ty čelo. Čo sa deje? Ty radšej povedz, čo sa deje v hornej kúpeľni. Nesplachuje nám záchod. Čo je úplne strašná informácia, pretože pani M chodí na ten záchod neustále vylievať moč a chodíme tam vylievať kakindu. A úplne sa mi nechce ešte na to znehodnocovať aj spodný záchod. No, takže musíme rýchlo zohnať niekoho, kto to príde opraviť, lebo inak neviem, čo si počneme. A druhá informácia, ktorú som vám chcela povedať, je to, že som sa konečne na tretí deň dovolala k našej pediatričke. Tak som jej vysvetlila situáciu, povedala som, čo užívame. Že teda, myslím si od začiatku, že sú to sladké chrasty a že teda asi aj sú, lebo celý ten priebeh proste tomu nasvedčuje. Že dávame ten hypermangan, že od včerajšieho večera dávame tú antibiotickú masť. A ona povedala, že bolo by lepšie, keby ste od začiatku dali framikoinovú masť. A ja si tak hovorím, pokiaľ by sme sa mohli dosť hneď prísť informovať a ukázať, tak možno by sme mohli hneď od začiatku dávať aj tú druhú lepšiu masť podľa nej. Takže tak, no. Detičky, krásne, dneska rýchly obed, takáto zeleninková. Mala som požiadavku od Stelinky, že so slížikmi, takže máme tu aj slížiky. Tuto som urobila rýchlovkový bulgur bez mesa, iba taký proste ako prílohu. A k tomu máme takéto rezníky pečené v rúre.
No majstre, čo sa deje? Ako by urobil kaby? A čo, kde bol problém? Neviem, ťukol som do toho plávaku a rozbehlo sa to. Ja som hovorila, že to bude jak na tých starých hajzloch, keď sa to tam porúchalo, že si tam musel ten plávačik nadvihnúť, pamätáš sa? Hej, dám to naspäť, ešte že vznikol pre našu generáciu YouTube. Pre generáciu neschopákov. Lebo bez nej by som bol stratený. Hej, som si pozrel na, akože, jak sa tam dá dostať do toho, no. Idem to poskladať. Dúfam, že to dám tak, jak to bolo. To dúfam aj ja. Takže sme ušetrili pájdu za nejakého profesionála. Asi áno. Chvála Bohu. Ty sa ako tešíš na Vlogmas? Ja sa veľmi teším. Ty sa nikdy netešíš, ty to neznášaš. Čo to táraš? No tak nie, že sa neznášaš, ale už, už po tých rokoch ti to lezie trošku na nervy. Nelezie vôbec. Čo, keď? Každý rok uprostred Vlogmasu si už trháš vlasy, že Ježiši Kriste, dokedy toto bude trvať. Minulý rok, keď som robila tie tradície, tak každé ráno už si vstával s hrôzou, že čo ťa zase čaká. Je tak ako, že to je ale iné, hej? To je hrôza, že čo si pripravil, ale nie je hrôza z Vlogmasu. A musíš uznať, že ten minuloročný bol super. Čo si na dnes pripravil? Čo si na dnes dozvieš pripravil? Sa. Ľubko, totiž to on nemá... On vie iba koncept, ale akože ďalej nikdy nič nevie, je tak? Je tak. Nikdy nič nevie, takže aj pre neho je to vlastne také prekvapenie za každým. Áno. No neverím. Takže hovna sa budú mať s čím splachovať, neumreme tu od smradu. Hurá! Priatelia a kamaráti, ahojte, vítajte pri... Vlogmase! Ideme hľadať na filme chode uchorku. Áno, ale to trochu predbiehaš. Chceme vás privítať pri tohtoročnom Vlogmase 2021. Pôvodne opäť sme mysleli, že z toho nič nebude, pretože už by sme chceli mať aj my trochu také kľudnejšie Vianoce, ale situácia, ktorá je teraz vo svete, nás zase raz presvedčila, že to treba urobiť, pretože vieme, koľký z vás sa na to tešia a koľkých z vás to v tomto období trochu povzbudí a poteší. Sme trošku oklieštení tým, dosť oklieštení tým, čo sa práve deje. Nie všade sa môžeme aktuálne dostať, takže práve preto sme to museli zase celé tomu prispôsobiť. Takže opäť to nebude také, ako by sme úplne chceli, ale dúfame, že v rámci možností sa to zase aspoň trošku podarí, tak ako minulý rok. Takým štýlom, aby sa to dalo urobiť aj v týchto podmienkach a hlavne keď ste zatvorení doma a nemôžete nikam veľmi ísť. Určite si pamätáte, že minulý rok sme robili Vlogmas, kde sme si pripomínali slovenské staré tradície, aj sme si vytvárali všelijaké nové. Podľa mňa to bol jeden z najlepších Vlogmasov, mňa to veľmi bavilo. Toho si nevšimajte. A viem, že aj veľa z vás sa z toho tešilo. A práve preto sme si povedali, že keď minulý rok boli vianočné tradície slovenské, tak tento rok urobíme... Zahraničné. Svetové. No a v minuloročnom Vlogmase ste si mohli všimnúť, že v tých videách sa ocitali rôzne čísla a potom mnohých z vás prekvapilo, že vlastne ďalej sa s tým nič nedialo a pýtali ste sa, že či s tým ešte sa niečo bude diať, tak bude a práve teraz, pretože kto dobre sledoval minuloročné Vlogmasy a zapisoval si, tak bude mať o čosi jednoduchšiu robotu, kto nie, tak budeme radi, ak si to zase pozriete a nájdete tam tieto čísla. A zároveň si pozriete aj tie jednotlivé dni, keby sme robili tie tradície a napríklad sa tým necháte aj inšpirovať. No a kto bude mať tieto čísielka, tak nech si ich pevne stráži a nech pozerá aj tohoročné Vlogmasy, pretože v tohoročných Vlogmasoch nájdete 4 hádanky, ktoré vám povie túto mladá dáma. Nepovieme vám presne, v ktorých dňoch to bude, musíte pevne a pozorne sledovať. Upenlivo. A potom... Narodeniny. Narodeniny už boli.
No a potom vlastne, kto bude mať záujem súťažiť, tak nám pošle súčet všetkých čísiel z minulého roka a plus k tomu odpovede na tieto 4 hádanky. A kto to pošle správne, ten bude zaradený do zlosovania o super výhru, ktorú vám ale teraz ešte neprezradíme, pretože tak ako na Vianoce neviete, čo dostanete v balíčkoch väčšinou, tak aj teraz to bude také prekvapenie. Ale myslím si, že sa môžete tešiť, bude to niečo veľmi milé. No a teda ešte niečo som zabudla. Si úplne to máš všetko premyslené, si dokonala. Ďakujem veľmi pekne. A teraz... Ja môžem len zaželať veľa šťastia, priatelia. Môžete to potom posielať k nám na mail. pošta@kvietkovci.sk. Boli by sme radi, keby ste do predmetu uviedli, že súťaž. Nech to vieme nejako rozdeliť pekne. Áno, typovanie bude na štedrý deň, takže budete musieť odosielať vlastne do 23. do polnoci, aby sme to stihli potom na ten štedrý deň vyžrebovať. Mm-hmm. A keďže máme svetové Vianoce, začíname prvou krajinou a to vie... Nemecko! Deutschland. Čiže dneska začíname s Nemeckom. Vybrali sme si toto miesto práve preto na dnešný deň, lebo v Nemecku vraj si dosť zakladajú na adventných kalendároch. A keďže dneska je prvého, tak aj ja som si celkom zakladala na adventnom kalendári tento rok. Prvá tradícia a druhá tradícia, ktorú som sa dočítala. Aj keď vlastne musíte rátať s tým, že nemám nič úplne overené, pretože neboli sme v tých krajinách, takže nevieme. Takže všetko ide len tak, akože čo som sa dopočula. No a ďalšia vec, ktorú som sa dopočula, je tzv. Weihnachtsgurke. Vianočná uhorka. Pôvodne som chcela kúpiť ozajstnú sklenenú ozdobu. Akurát, že nevydalo, nestihla by prísť. Takže sme museli improvizovať a budeme mať normálnu uhorku. Keď sa to bude akože ozdoba? Áno. Aha. Keď sa to ujme... Ja som ujme, si myslel, že to je úplne iný zmysel. Keď sa to ujme, tak potom na ďalšie roky kúpime aj normálnu akože sklenenú ozdobu. Teraz to ideme len vyskúšať. Môže to byť aj pre vás zaujímavá tradícia, ktorú si môžete skúsiť doma. Pôvodne teda to vzniklo, hovorí sa, že podľa toho, že kedysi rodičia nemali veľa peňazí, takže dali jednu uhorku na stromček a ktoré z detí ju našlo ako prvé, tak to dostalo nejaký dárček pod stromčekom, áno. Uh-huh. Potom sa zhovorí taký príbeh, že nejaký pán bol nejaký, že veľmi chorý a už to s ním vyzeralo naozaj biedne a poprosil si uhorku a po tej uhorke sa mu veľmi polepšilo, takže sa stal vlastne taký zázrak, že vyzdravel, tak odvtedy sa to tam tak dáva. No a že vlastne, že kto prvý nájde tú uhorku na stromčeku, tak ten dostane darček navyše. A uhadnem. Ty uhadneš? Áno. Ty ju nájdeš? Áno. Dobre. A ešte navyše bude mať aj veľa šťastia v nasledujúcom roku. Mm. Tak ideme to skúsiť? Ja som si myslel, že pôvodne, že dávali uhorky, lebo nemali na iné ozdoby. A to je možné. No, mám. Je tá uhorka. Dobre, ňufo ma teraz zatočí, alebo nejak ma proste šeliako poprehaduj. Hej. Weihnachts
figurke. Našla som ju ja, ale teraz si dáme ešte jednu verziu pre Stelinku, aby... Veď viete, deti. Veverička tam není? Našla som ju. Máš gúrku? Našla som ju. Super. Bravo. Budeš mať šťastia v novom roku. Ďakujem, maminka. Priatelia, Marek už išiel do práce, ale my so Stelinkou pokračujeme v tradíciách z Nemecka. Okrem adventného kalendáru a hľadania uhorky sme si vybrali aj tzv. Vianočnú štólu, ktorú môžete poznať aj z našich obchodov, pretože častokrát ju tam vidám. Je to taká štóla plnená všelijakými orieškami, sušeným ovocím a marcipánom a je husto zasypaná práškovým cukrom. Tak o to sa ideme teraz o Steli posnažiť. Dúfam, že sa nám to aspoň trochu podarí. Dneska to budeme mať inak také dosť naplnené, lebo je to predsa len prvý deň, takže chceme, aby to malo raz. Tie niektoré ďalšie dni možno budú trošku také skromnejšie, ale budeme robiť, čo je v našich silách. Začíname tým, že sme si sparili mandle, aby sa nám dali ľahko ošúpať a tuto sa snažíme o kandovaný pomaranč. Neviem, čo z toho vznikne, ale dúfam, že aspoň niečo, čo sa na to bude aspoň trošku podobať. Tak, láska moja, tu sme sparili oriešky a ty teraz ten oriešok takto zoberieš, dobre? A potlačíš ho a on ti odtiaľ, ups, takto vystrelí. Skús. Áno, pozri, tuto je. Tak, áno, presne tak, super. Perfektné. Áno, tak musíš nalupnúť. Výborne. A teraz už odtiaľ pôjde von. Krásne. Z toho budeme robiť marcipán. Tak, teraz čo robíme? Miešame. Miešame, urobili sme si kvások, jedna kocka droždia, trochu vlažnej takej teplejšej vody, teda trochu cukru. Malo by tam ísť mlieko, ale my mlieko nepoužívame, tak sme tam dali vodu. No a teraz Stelinka dala pol kila hladkej múky, počkaj, toto nechytaj. Hodili sme tam jedno vajko, mali by ísť dve, my skúšame zatiaľ s jedným. Pridali sme tam takých 170 gramov masla, takú 3 štvrtinku. Potom sme... Čo sme ďalej urobili? Dali sme tam asi 50 gramov cukru, pridali sme nadrobno nakrájané hrozienka a slivky, ktoré sme predtým ale párkrát opláchli, aby z nich vlastne odišiel taký ten bordel a aby trošku zmekli. Medzičasom sa snažím pomixovať marcipán, alebo teda vyrobiť marcipán z pomixovaných orieškov, tých mandlí, ktoré sme predtým tak krásne ošúpali. Pridala som rovnaký podiel práškového cukru a malinko vody. Teraz sa z toho snažím niečo vytvoriť, ešte to nevyzerá bohvie ako, ale dúfam, že to bude dobre. No a tu sa mi akurát dorába tá kôra pomarančová. Najskôr som si celý pomaranč opláchla horúcou vodou dvakrát, aby som ho zbavila všelijakých tých nečistôt, chemikálií a tak. Potom sme ho nakrájali na kúsky. Tie sme zase sparili vodou a nakoniec sme do, čo ja viem, do takých deca a pol, možno aj viacej, pridali zo dve lyžičky medu, tiež z dve lyžice cukru, trošku citronovej kvory a nechali sme to poriadne s sebou prejsť a uvariť. Aby sa tá voda odparila, zostali vlastne len takéto kandované kúsky. Už to idem vypnúť, len som chcela, aby ste videli, že vlastne všetka tá voda sa vyparila, zostali len takéto kúsky. Už sú úplne mäkké, idem to ešte okoštovať, či nie sú horké, ale myslím, že by nemali byť. Možno je to malinko horké, možno by sa to ešte oplatilo dať... prepláchnuť ešte párkrát, takže keď to budete robiť, tak radšej viackrát ešte prepláchnuť horúcou vodou alebo tou cukrovou vodou. Viete čo, aj odporúčam ešte na menšie kúsky to nakrájať. Ja som to teraz ešte pre istotu predkrojila, ten jeden kúsok ešte aj na 3-4 menšie, aby to bolo naozaj také drobulinké. A proste nemalo to takú tú intenzívnu veľkú chuť, keď do toho zahryznete. Pridala som pol lyžičky škorice, lebo my moc škoricu neľúbime, takže naozaj len trochu. Malinko kardamomu, potom je tam malinko muškatového oriešku a tu namiesto rumu som pridala moje milované amaretto.
Nemám absolútne poňatia, čo robím. Snažila som sa na spodok dať kus toho cesta a teraz tu takto do stredu, alebo tak viac aj na kraju, dávam ten akože marcipan, hej. No, nevyzerá to úplne dobre, ale snažím sa. Tak uvidíme, čo z toho vznikne. Teraz na vrch idem dať tento zvyšok. Ako je to trošku také roztečené, ale dúfam, že to aspoň bude dobre chutiť. Tak my sme upiekli origoš štólu. Odpadávam.